Videl si toho maďarského prezidenta? Ako sa včera špacíroval s Pálom Čákym po Komárne? Čože ja? Len či ich videl aj Janko Slota. Ten už nemusí vidieť nič. Ten vie svoje. A nikto ho nezmení. Ani minister Kubiš. Zbytočne sa rozčuluje, že Slotové výroky škodia Slovensku v zahraničí. Slovensku možno škodia, ale Slotovi prospievajú. Tu doma, lebo na zahraničie sa on môže vykašľať. Ale ide predsa o náš obraz. Na tom by mu malo záležať. Nebuď smiešný, jedlička. Nášmu premiérovi už nezáleží ani na obraze vlastnej strany. A preto mu socialisti nechcú obnoviť členstvo vo svojej internacionále. Svet je zvrátený, ale Slovensko si taký obraz v zahraničí nezaslúži. Vieš čo? Poďme do galérie. Pozrieme si radšej Benku, Fulu alebo nejaký iný obraz Slovenska. Skrátka taký, na ktorom sa nepodielajú naši politici.